Dobrý deň, moje meno je Jan Dubnička a dnes by som vám rád predstavil 7 kľúčových krokov k dosiahnutiu vášho cieľa. Alebo povedané inak, 7 kľúčových krokov k tomu, aby ste sa dostali z miesta, na ktorom ste dnes, na to miesto, na ktorom chcete byť. Možno si v tejto chvíli hovoríte, že toľkí už rozprávali o tom, ako dosiahnuť ciele, ako sa pohnúť z toho miesta, ako sa tam dostať, ale možno mnohí nepovedali jednu kľúčovú ingredienciu, aby ste sa tam dostali. A tú kľúčovú ingredienciu vám predstavím dnes. Ale poďme pekne po poriadku. Prvý, úplne najdôležitejší krok k tomu, aby ste sa vôbec mohli vo svojom živote niekam pohnúť, je poznať, ako to je dnes. Ako to máte dnes. Čiže poznať vašu štartovaciu pozíciu. Je to veľmi dôležité. Položiť si otázky, ako to vo svojom živote dnes mám. Som spokojný s tým, čo vo svojom živote mám? A ak nie som, čo je tam to, s čím spokojný nie som? A vôbec, čo by sa v mojom živote malo zmeniť? A keby sa to zmenilo, čo by to bolo, aby mi to prinieslo najväčší úžitok? Aby ma to najviac posunulo dopredu? Čiže prvá najdôležitejšia vec je poznať svoj súčasný stav. To znamená štartovaciu pozíciu, z ktorej štartujete smerom ďalej. Ak poznáte ten súčasný stav, ak sa dokážete postaviť tvárou v tvár tomu, čo vo vašom živote skutočne nefunguje a dokážete si priznať, že nie je všetko OK a to, čo nie je OK, dokážete pomenovať, máte prvý základný krok. Posuňme sa ďalej. Na to, aby ste sa vôbec niekam mohli dostať, potrebujete poznať koniec cesty. Potrebujete vedieť, kam kráčate. To znamená, čo je ten cieľový stav, za ktorým idem. Čo je tam na tom konci? Čo tam ja chcem mať? Ak sa vám to zdá byť priveľmi ťažké, tak potom mám pre vás jednu veľmi jednoduchú techniku. Predstavte si, že dnes večer pôjdete spať. A zatiaľ, čo vy budete spať, nastane zázrak. Vy neviete, že nastal ten zázrak, pretože budete výborne spať, budete mať naozaj dobrý spánok. A počas toho výborného spánku nastane zázrak. Keď sa ráno zobudíte, nastane zázrak. Podľa čoho spoznáte, že nastal zázrak v tej oblasti, ktorú aktuálne riešite? Ako zistíte, podľa čoho to zistíte, že ten zázrak nastal? Odpoveď na túto otázku vás posúva na koniec cesty. To znamená, posúva vás do tej cieľovej rovinky, ktorú potrebujete poznať. Tak, máme prvé dva základné kroky. Poďme ďalej. Čo je to ďalšie podstatné, čo potrebujete poznať? Tá ďalšia veľmi dôležitá vec sú prekážky. Prekážky sú to, čo už v tejto chvíli viete pomenovať. Vy viete, že ak sa chcete dostať zo štartovacej pozície na koniec cesty, tak potom máte na tej ceste nejaké prekážky. Otázka znie, ako je možné, že tam ešte stále nie ste. Pretože tam máte nejaké prekážky. A tie prekážky je dôležité pomenovať. To je prvá vec. Druhá vec, ak viete, že sa tam chcete dostať, potom potrebujete vedieť alebo predpokladať, aké prekážky vás na tej ceste môžu postretnúť. Prečo je to dôležité? Dôležité je to pretože ak máte pomenované a zvizualizované prekážky, ktoré vás na tej ceste čakajú alebo môžu čakať, dokážete s nimi pracovať. Dokážete už dopredu vymyslieť, čo s tou prekážkou urobíte. Či ju preskočíte, obídete, podleziete, alebo s ňou neurobíte nič. Takže to je tretí krok. Ten štvrtý sú vaše zdroje. V každom z nás je obrovský potenciál a čaká na to, kedy mu dovolíme vybuchnúť. Je vo vás, je vo mne, je v každom z nás. To sú tie zdroje. To je to, čo môžeme na tej ceste očakávať, že nám môže pomôcť. Čo sú pre vás tie zdroje? Čo je to, čo už v tejto chvíli máte, aby ste sa dostali zo štartovacej pozície na koniec cesty? Čo sú to za schopnosti, zručnosti, danosti, jedinečnosti, vaše silné stránky? Čo je to, čo na tej ceste vás bude držať? To znamená, nedovolí vám vzdať sa. Je to niečo, na čo sa vždy budete môcť na tej ceste spoľahnúť. Že to tu je, že to niekde v sebe môžete objaviť, že to môžete vytiahnuť a na tej ceste použiť. Takže to je štvrtý krok. Vieme, kde ste dnes, vieme, kam chcete ísť, poznáte svoje prekážky, poznáte svoje zdroje a poďme ďalej. Ďalším veľmi dôležitým krokom sú samotné kroky. Darmo budete mať naplánované, odkiaľ kam idete, darmo budete poznať vaše prekážky a vaše zdroje, pokiaľ to nedostanete do reálneho života.
Najkľúčovejší faktor tejto cesty sú kroky. To znamená, čo konkrétne dokážem urobiť na to a budem musieť urobiť na to, aby som sa dostal z dnešnej štartovacej pozície na koniec cesty. Čo je to? Tie konkrétne kroky, konkrétne akcie, konkrétne činnosti, ktoré budem musieť jednoducho vykonať. Urobte to veľmi kreatívne. Zoberte si papier a naháčte to tam jedno za druhým. A potom, keď to budete mať urobené, skúste to dať do chronologického poradia. Čím začnete? Čo budú tie kroky? Ako budú nasledovať za sebou? Malo by to mať nejakú logiku. Pozor. Pri krokoch je veľmi dôležité, aby mali svoj čas. To znamená, aby to neboli len kroky napísané, ale aj kedy alebo dokedy ich urobíte. To je to, čo potom ja nazývam šťastím z odškrtnutia toho, že som si to urobil, že som to vykonal, že to mám za sebou. Takže to je ďalší krok. Poďme ďalej. 6. krok. Ku podivu prvý krok. Prvý krok znamená začni. Začnite a naštartujte celé to súkolesie. Naštartujte celý ten proces, ktorý vás dostane z toho miesta, kde ste dnes, na to miesto, kde chcete byť. Ak si neviete dať rady s tým, ktorý krok vybrať, vyberte hoci ktorý vám je v tej chvíli sympatický. Hoci ktorý sa vám v tej chvíli zdá byť jednoduchý. Hoci ktorý môžete vykonať do 24 hodín. A vykonajte ho. Zaviažte sa, že ten prvý krok vykonáte do 24 hodín a uvidíte, čo sa začne diať. Tak toto je možno proces, ktorý ovládate. Možno mnohí z vás neovládate, ale mnohí možno áno. A poznáte, že zhruba takto nejak by to malo prebiehať, aby ste sa dostali z tej štartovacej pozície na koniec cesty. Ale čo ďalej? Čo je tá posledná, najkľúčovejšia ingrediencia v tom všetkom, aby ste z tej cesty nezišli? Aby vás každá jedna prekážka nezastavila? Aby vás hociaký strach a obavy nezabrzdili? Je to tá najjednoduchšia otázka, aká môže existovať. A tá otázka znie, prečo? Prečo vôbec robím to, čo robím? Prečo vôbec sa chcem posunúť z nejakej štartovacej pozície na koniec cesty? Čo je za tým? Čo je to viac, kvôli čomu to robím? Čo je ten pocit, za ktorým idem? Čo je to, čo ten cieľ presahuje? Čo je tam ešte ďalej za tým? To znamená, potrebujete poznať svoj skutočný, ale skutočný motív svojej činnosti, svojej zmeny, svojho napredovania dopredu. Prečo to robíte? Toto je časť, ktorej by ste mali venovať najväčší čas. Najväčší čas sa zahlbiť do seba a skutočne, veľmi úprimne si odpovedať na otázku, prečo robím to, čo robím, alebo prečo chcem urobiť to, čo urobiť chcem. A ja vám na tej ceste držím palce a verím, že sa vám podarí naštartovať ten správny proces a dostanete sa z tej štartovacej pozície na koniec cesty. Majte sa pekne.